Rovnomerne spomalený pohyb predstavuje pohyb, kedy teleso znižuje v čase svoju rýchlosť a znižuje ju o rovnaké hodnoty za tie isté časové úseky. To znamená, vyjadrené graficky, ukážeme si tu na grafe závislosti rýchlosti od času. Rýchlosť, na začiatku má teleso nejakú počiatočnú rýchlosť V0 a v čase táto rýchlosť postupne klesá. Môže klesať po nulu, nemusí. V tomto prípade teleso znižovalo svoju rýchlosť, až kým nezastalo. To znamená, že keď si vyberiem nejaký časový úsek, napríklad 10 sekúnd, tak povedzme, že rýchlosť klesla o hodnotu, vymyslím si, 3 metre za sekundu. Hej, povedzme, že na začiatku to bolo 20, potom 17. Ak to bol rovnomerne spomalený pohyb, viem, že počas ďalších 10 sekúnd bude mať rýchlosť 14 metrov za sekundu, čiže jeho rýchlosť zase klesne o 3 metre za sekundu. Táto priamka, klesajúca priamka, sa dá opäť vyjadriť aj matematicky, alebo závislosť rýchlosti od času vyjadríme aj matematicky. A matematicky to potom vyzerá tak, že okamžitá rýchlosť je rovná počiatočnej rýchlosti mínus súčinu zrýchlenia a času. Čiže na začiatku v čase T0 sa okamžitá rýchlosť rovná počiatočnej rýchlosti. Po nejakom čase je tá rýchlosť menšia. Mohli by sme zistiť, za aký čas bude okamžitá rýchlosť nulová. To sa dá veľmi jednoducho, že do rovnice platnej pre túto závislosť dosadíme za okamžitú rýchlosť 0 a potom dostávame, že 0 sa rovná V0 minus AT. Ak je známe zrýchlenie a počiatočná rýchlosť, tak čas, kedy dosiahne teleso 0 z tejto rovnice, je V0 lomeno A. Čo sa týka dráhy, tak dráha metroch za sekundu. Dráha bude rásť napriek tomu, že ten pohyb sa spomaľuje. Rýchlosť telesa je čoraz menšia, povedzme vlak začína brzdiť, keď vchádza do stanice, ale jeho dráha narastá, neklesá. Čiže potrebujeme to vyjadriť nejakou funkciou, ktorá je rastúca, ale rastúca čoraz menej. Takouto funkciou je znovu parabola, ale s opačným vrcholom, ako tomu bolo pri rovnomerne zrýchlenom pohybe. Čiže opäť parabola. Matematicky to potom vyzerá tak, že závislosť dráhy od času vyjadríme ako rozdiel súčinu počiatočnej rýchlosti a času mínus 1 polovica AT na druhu. V prípade, že teleso už malo prejdenú nejakú počiatočnú dráhu, tak sa tam ešte pridá táto počiatočná dráha, ale vzťah je prakticky ten istý. A je zrýchlenie, T je čas, V0 je počiatočná rýchlosť, S0 je počiatočná dráha a S je dráha, ktorú prešlo teleso v danom čase T. Čo sa týka zrýchlenia, zrýchlenie je záporné, čiže môžeme ho nazvať aj spomalenie. A grafom závislosti zrýchlenia od času je priamka rovnobežná s časovou osou, ale
predstavujúca teda záporné hodnoty, hej, malo by to byť niekde pod osou, ak si tu zvolíme kladné čísla a tu záporné. Čiže bude to priamka rovnobežná s osou, ale v záporných hodnotách.